Najväčších stánkov na celej výstave MWC 2012 mala spoločnosť Samsung. Jej stánku dominujú dva produkty. Prvý je Galaxy Note vo veľkosti 10,1 a druhý Galaxy Tab druhej generácie takisto vo veľkosti 10,1. Nech sa páči, poďme sa spolu pozrieť, čo tieto produkty ponúkajú. Hlavná pozornosť je v tomto prípade venovaná novému Galaxy Note 10,1. To znamená 5,3 už je málo. Teraz je to rozmer uhlopriečky je až 10 palcov. Ako vidno, hlavná súčasť aj v tomto prípade je dotykové pero, to znamená, že aj ten displej je vyhotovený iným spôsobom a je možné takýmto spôsobom vytvárať kresby. Ako operačný systém je tam Android ICS, veľkosť je teda 10,1 palcu a je tam dvojjadrový procesor s frekvenciou 1,4 GHz. SIM karta, ďalej je to microSD, ďalej je to nastavenie hlasitosti a zapnutie. Ja to takto podržím. Z tej ďalšej časti tu bude fotoaparát s bleskom. To je 3 megapixelový. Je tam samozrejme podpora Wi-Fi aj s tým, že je to Wi-Fi Direct. To znamená, je možné z tohoto prístroja jednoducho preniesť obraz. Toto je kvalita zobrazenia na displeji a takisto je tu aj predná kamera, takže je možné realizovať videohovory. Ako sme spomínali, je tu aplikácia S-Note, to znamená, je možné vytvárať také poznámky. Tu sú už viaceré vytvorené, takže skúsime otvoriť nejaký poznámkovač. A tak toto nejako vyzerá, keď niekto vie kresliť. No a takto to bude vyzerať, keď niekto vie len písať. Ale na 10-palcovom displeji to vyzerá excelentne. Čo sa mne páči, že priamo od výrobcu prichádza Galaxy Note 10,1 s aplikáciou Adobe Photoshop Touch. Tu sme si v PC Review predstavili a je to unikátna vec. Takisto aj Adobe Ideas. Ten Adobe Touch je určený pre všetkým na úpravu fotografií. To je možné jednoducho robiť pomocou pera. To sa mi páči. Galaxy Tab druhá generácia, ale vo veľkosti 10,1. Ten ponúka samozrejme aj screen sandwich, má zlepšené prezeranie webu, takisto aj zvýšenú bezpečnosť dát. The main differences are the micro SD card, now you can put that in, so you can extend your memory. Also the speakers are now facing upwards, so you have a better sound quality. And also the software, now it's running on the latest software version of Android, which is Ice Cream Sandwich. Like if you're multitasking and you want to shut down programs, you can just do it like this. Swipe them away. Yeah. Also your home screen has changed because you can now place them on different places. Yeah, you can also remove them. Yeah. The mini apps are a bit different. Let's say we got 3 mini apps right now and we want to have more. We can now edit them and put some more in. Yeah. Mini apps are very useful when, let's say, we're browsing the website and we're buying things online. We can still open our calculator. Yeah. This always stays on your screen. Yeah. So the main differences are design, the micro SD card and the speakers, and the software is the latest version Ice Cream Sandwich.